V sobotu 23. marca sa na celom Slovensku opäť zaplnili volebné miestnosti, keďže sa konali v poradí už 6. prezidentské voľby. Na hlasovacom lístku si voliči mohli vybrať spomedzi 9 kandidátov. Podľa údajov štatistického úradu sa na voľbách celkovo súčastnilo 2 milióny 265 656 oprávnených voličov, teda 51,9%, čo je o 3,1% viac ako pred 5 rokmi. Najviac hlasov 958 393 získal nezávislý kandidát Ivan Korčok, čo predstavuje 42,5%. Druhému v poradí Petrovi Pelegrini mu zostalený hlas sociálna demokracia dalo svoj hlas 834 718 voličov, teda 37%. Na treťom mieste sa v pošte získaných hlasov umiestnil Štefan Harabín. Dôveru mu dalo 11,7% voličov. Za najlepšou trojicou kandidátov skončil Christian Foro z Maďarskej aliancie, ktorému dalo svoj hlas 2,9% voličov a Igor Matovič z Hnutia Slovensko s 2,2% hlasov. Keďže žiadny z kandidátov nezískal nadpolvičnú väčšinu hlasov, do druhého kola postúbili prví dvaja najvyššie umiestnení kandidáti, Ivan Korčok a Peter Pellegrini. Účasť voličov z Kalického okresu sa zastavila na 52,7%, teda k volebným urnám zamierilo 20 309 voličov. Najúspešnejším kandidátom s počtom hlasov 10 484 sa stal Ivan Korčok, čo predstavuje 51,9%. Druhý Peter Pellegrini získal 6 302 hlasov, prebožte 31,2% a tretieho Štefana Harabina volilo 2158 občanov, teda 10,6 V meste Holíč si cestu do 8 volebných okrskov našlo 4504 voličov, teda 49,98 Oproti posledným prezidentským voľbám je to nárast o 0,76 Výťazným kandidátom sa s počtom hlasov 2277 stal Iván Korčok. Za ním nasledoval Peter Pellegrini, ktorý dostal dôveru o 1487 občanov, tretí v poradí Štefan Harabín získal 476 hlasov. Druhé kole prezidentských volieb sa uskutoční 6. apríla. V meste Holíč bude opäť vytvorených 8 volebných okrskov a volebné miestnosti budú otvorené v tradičnom čase od 7. do 22. hodiny.